je to naše druhé CDčko. Je lepší jak to prvé a dúfam, že bude tretie ešte lepší jak to druhé. Vážené dopočania, vážení hostia, ja by som sa chcel veľmi, veľmi pekne poďakovať všetkým, čo stojí tu na pódiu, pretože sú to šikovní ľudia. Ich zásluhou je to, že vydali krásne druhé CDčko, ktoré má krásne pesničky. Želám tomuto CDčku, aby sa fakt merilo. Dali mi do ruky mikrofón a povedali, že nič nie je pripravené. Pozerám, že pripravené je. A tak sa jej ruky klepú, že to až musíme zverejniť. Ja poprosím teraz Aničku, aby prišla bližšie ku mladému popovi. A teraz, pretože som sa dozvedel, že v erbe obce je dub, tak budeme krzniť žaludmi. Niekto vyzerá ako chce, ale budeme žaludmi. Takže tuto na Tátske. A poprosím starostu, aby pomaličky sýpal žaludmi. Takže krstíme toto celečko v mene obce Dubine, v mene starostu obce Dubine, ako aj v mene všetkých vás prítomných. Ďaleko za hranicami našej vlasti, až tam hed, kde si do Ameriky. Nech sa CDčko pre vás všetkých, nech sa vám CDčko dobre počúva a nech vám robí príjemného spoločníka pri vašej každodennej práci. Takže prichádzame na zdravé úspechy.